Krásny deň, moja milá skupinka. Predstavujem vám nádherné karty, ktoré prišli za mnou až sem na Cyprus. Priniesol mi ich syn. A veľmi som sa na ne tešila, pretože už z tej série od tej vydavateľky jedni mám. A tieto sú fakt úplne úžasné, takže sa teším na nové výklady, ktoré z nich budem robiť. Pozrite, aké sú krásne. A dnes z jedných z nich vyložím a myslím si, že by som chcela dať takú tému, čo máš teraz vedieť, a zameriam sa, čo by ti chcel povedať, alebo čo máš práve teraz vedieť, a zameriam sa na vzťah a špeciálne po nejakej zrade, po nejakom rozchode, po nejakom zablokovaní alebo stichnutí, odtiahnutí. Čo by ti dnes možno chcel povedať? Také niečo ma napadlo, že sme dávno nemali. Takže poďme na to. Vybrala som tieto sú úžasné. A teda zhlboka sa tu so mnou teraz nadýchni. Nechaj všetku bolesť, smútok, aj otázky, ktoré nosíš v srdci, pomaly odísť s tým výdychom. Predstav si, ako držíš v rukách tieto karty, ako ja, ktoré ti dnes ukážu tú pravdu, ktorú potrebuješ počuť, aby si sa mohla alebo mohol pohnúť vpred. Čiže dnes sa Spirit pýtam cez tieto karty, čo máš teraz vedieť po tejto zrade alebo po tom rozchode? Čo by ti dnes chcel povedať, aj keď to možno nikdy nepovie nahlas? Poprosím Spirit, poprosím karty, nech odhalia všetko, čo tvoja duša potrebuje počuť, aby sa uzdravila, aby sa možno oslobodila, aby znovu našla svoju silu a svoj pokoj. Takže pozrieme sa, čo tu máme, a pýtam sa teda ešte raz, zopakujem otázku, čo máš teraz vedieť po nejakej zrade alebo rozchode alebo zablokovaní, odtiahnutí, čo by ti dnes chcel alebo chcela povedať. Muži, si to prosím otočte, vždy je to o energiách tie karty, len ja nemôžem pri tom výklade hovoriť a vždycky aj čo by ti chcela, čo by ti chcel. Preto hovorím v ženskom rode, muži, si to prosím otočte. Máme tu svet a 6 mečov. Vieš, tento príbeh podľa mňa sa už uzatvoril. Možno sa neuzatvoril tak, ako by si ty chcela. Možno sa uzatvoril s bolesťou, ktorá ti trhá tú tvoju dušu na kúsky. Ale tie karty hovoria, že ten príbeh sa uzatvoril, aby si mohla prejsť na nové brehy. Do niečoho nového. Tých 6 mečov je o takom tichom odchode, o pohybe vpred. Hovorí, nepozeraj sa už späť. Tam, kde bol koniec, nebude nový začiatok. To nové ťa čaká niekde inde. 6 mečov a 8 palíc. Táto kombinácia je úplne jasná. Boli tu klamstvá, boli tu podvody, bolo tu veľa skrytých vecí. On ti možno ešte ani... Možno by ti chcel dnes povedať: nie som taký muž, akého si vysnívala. Urobil som, čo som urobil, pretože som bol slabý. Lebo som sa bál. Lebo som nevedel byť pravdivý ani sám k sebe. A 8 palíc ti hovorí, že aj keď to všetko prišlo veľmi náhle, teraz tu prichádza taký rýchly posun vpred. Už to nedrž. Už to pusti. Nezastavuj sa.
Teraz je čas nehať tú minulosť minulosťou. Tých 10 mečov a 10 mincí. Áno, je to bolesť. Tá tvoja bolesť, ktorú ty teraz cítiš, ale tá tvoja bolesť ťa vedie k takému najväčšiemu požehnaniu. Aj keď to teraz ešte nevidíš. Tých 10 mečov je to dno, tá posledná rana. Ale tých 10 mincí vedľa ti vraví, že za týmto dnom je nový začiatok, nový život, nový domov, nový muž, nová istota. Už nemáš kam padnúť nižšie, už si úplne na tom najväčšom dne tých 10 mečov, už nemôžeš ísť hlbšie. Už môžeš ísť len ďalej a to ti ukazuje tá karta tých 10 mincí. Padla si na to dno, aby si zistila, že pevná pôda pod nohami si vždy len ty sama. 5 mincí a miernosť. Áno, ja to tu cítim. Ty sa cítiš opustená, cítiš sa prázdna, možno zrazená, na kolená. Ale tá miernosť, tá ti prináša také liečenie. Pomalé, možno tiché, ako také ranné svetlo po dlhej noci. A hovorí ti, neponáhľaj sa s tým uzdravovaním. Každá jedna tvoja slza, ktorú dnes vyplačeš, je súčasťou tvojej cesty späť k sebe. A tak kľudne pláč. Veľkňažka, napokon tá tvoja duša, to je tvoja intuícia. Veľkňažka ti dnes hovorí, ty si to vedela. Celý čas si vedela tú pravdu. Teraz vieš, že svojej intuícii môžeš veriť viac než komukoľvek inému. V tichu, v samote, v meditácii alebo v modlitbe nájdeš odpovede. Ale nehľadaj ich tam. Nehľadaj ich v slovách, ktoré... Hľadaj tie odpovede v sebe, v svojej intuícii, možno aj v tej modlitbe, v samote. Ale nehľadaj tie odpovede už inde, už v ňom. Nehľadaj ich v slovách, ktoré on nikdy nevyslovil. Nehľadaj ich v tom, čo pred tebou skrýval. Nehľadaj ich v ňom. Všetko, čo potrebuješ vedieť, máš v sebe, ti hovorí tá veľkňažka. Už to nosíš v sebe. Uzavri tento cyklus. Nechaj klamstvá tam, kde boli povedané, vyslovené, alebo aj nevyslovené. Nesnaž sa pochopiť, čo nedáva zmysel. Namiesto toho sa spýtaj, čo vo mne potrebuje uzdraviť, aby som viac nikdy nepriťahovala lásku, ktorá bolí. Čo si ja potrebujem uzdraviť sama v sebe. Pretože už nechcem lásku, ktorá bolí. Tá tvoja cesta pokračuje. Si vedená zhora. A si chránená zhora. A všetko, čo teraz cítiš, ťa pomaly vedie k životu, ktorý si zaslúžiš. Moja milá dušička, dnes si počula slová, ktoré ťa možno boleli, ale zároveň ťa liečia. Pamätaj si, že zrada nikdy nevypovedá o tebe, že nie si dosť dobrá. Hovorí o tom druhom človeku, o jeho slabosti, možno o jeho strachu, možno o takej jeho neschopnosti niesť pravdu. Ty si totižto stále tou istou ženou, akou si bola predtým,
krásnou, citlivou a milujúcou. Možno si teraz zlomená, ale vieš čo? Z tých kúskov povstaneš ešte silnejšia, ešte múdrejšia a ešte slobodnejšia. Nechaj tú minulosť tam, kam patrí. Odpusť, nie preto, že si to zaslúži on, ale preto, že si pokoj zaslúži tvoje srdce. A ver, že život ti prinesie niekoho, kto tvoje srdce uchopí ako ten najvzácnejší poklad a bude ho chrániť, nie ničiť, pretože si hodná lásky.